To bola gulička? Áno. Ne! Poď po trádole, posúvaj to! Ja! Opäť sa nachádzame na airsoftovom ihrisku v Jabloňovom, no a môžem vám povedať, že dnešná prvá hra bola rozhodne rekordná. Mám hit! Wow. Rekord jak rekord, myslím. Druhý pokus, úplne iný prístup, plazíme sa. Skúsime za tú prekažku a podľa mňa tuto bude hneď hod. Čiže... Tuto ideálne za túto prekažku, keby sme sa vedeli dostať. Keď nevidím ja ich, nevidia ani oni mňa, ne? Hit! Zjavne, ne. Tretí pokus, tentokrát cez zákopy, ale nepriateľov je aj tu extrémne veľa. Na pomoc ale prichádza... Cory. Pozor, tam sú hneď kory. Hneď tam pred tebou. Poď po trádole, posúvaj to! Posúvaj to! Mám? Kokos Coryho heroický výkon ma vyjecoval tak, že to idem pušnúť tiež. Dostal som to niekiaľ. Hit! Ja môžem celý airsoft jeba. Štvrtá hra, sme opäť na ceste, lebo prečo ne? A snažíme sa to pretlačiť čo najďalej asi. Ja už ani neviem. Klasický Free Fire, odporúča 9 z 10 airsoftistov. Ne, za to tehlovou stenou by mal byť správa. Ja kúkam do toho šedého domčeka, ale nikde nič. Zľava budú aj na schodoch, ale niekde podľa mňa. Hej, hlasujú teraz schody. Koľko? Je za to tehlovou stenou. Ja hovorím. Je tam, alebo není tam. Strieľam tam. Chceš choď? Skúsime? No, poď. Pozrieš mi to prosím ťa s týmto snajperom vľavo, že či náhodou tam niekoho neuvidíš? Kúkam na schody. Dobre, idem prebehnúť za to auto, dáš mi kryciu palbu? Poď. Šupuje po mne! Takže tam je. Odtiaľ z tej budovy presne z rohu! Tehlová budova! Hit! No tak aspoň, že sme stali navzájom, no. V ďalšej hre som sa spojil s náhodným okoloidúcim bratom airsoftistom a rozhodli sme sa skúsiť dať jedno vyhrotenie akčné CQB. Adam, poď sem, sme ešte hore. Musíme to dať do tej miestnosti? Skúsme. Dobre. Pač. Mám hit! Dnešná hra je zatiaľ séria zlých rozhodnutí, ale zábavná. Áno, to nebolo dobre taktické rozhodnutie. To, čo uvidíte teraz, som ja osobne na airsofte ešte v živote nevidel.
To bola gulička? Áno. Ne! To som v živote nevidel! Jak hovorím, Ja, že to bol zub najprv, kámo. Poď za mnou. Čo to? Čakaj, som si spamätať z tohto. v tejto hre som sa opäť spojil s Korym. Poď dole, posúvaj to! Posúvaj to! Tentokrát ale volíme trošku pomalší a tichší postup za nepriateľskú líniu. Pozor na hangár. Ste v hangári až vzadu? Hangári ste až vzadu? Idem po schodoch, Kory, idem na schody. Jak nás títo chalani nemohli vidieť, je mi absolútnou záhadou, ale military kamufláž zjavne funguje. Prepáč. Za rohom počujem minimálne 2 nepriateľov a tak vyťahujem sekundárku, aby mi netrčala hlaveň. Ja som ju dostal. To mi nehovor! Vážne? Prísahám Bohu, nič som necítil. A videl si? Idi. Keď si videl, že si ma trafil, tak ide. Takto som išiel, vieš. Alebo vážne som myslel, že Dobre, akože. Dobre, nebudem sa hádať, ale vieš, išiel som takto full auto. Ale vážne Nebudem sa hádať. Lebo bol si taký líný, že by som cítil. Nehádam sa. Ale... Čekneme to na kamere. Pohode. Dúfam, že to tak je, ako... Pohoda. No ja neviem. Asi posúďte sami a do komentu kľudne napíšte, či si myslíte, že som ho trafil, alebo ne. A Kory, ty ma pomsti, prosím. Díky. No a na záver, ešte jedna chuťovečka. Čo tu je hneď červený? Tu je hneď. Nevidím ho. Tu je hneď na paletári, hneď tu leží. Jau!